Tak v kláštore máme záhradu osobnosti a sú tu ľudia, ktorí niečo urobili pre ostatných a túžime, aby bolo stále viac a viac takých ľudí. Takže preto je to stretnutie, preto sa mám spolu stretnúť, lebo spoločenstvo naozaj je niečo veľmi silné, čo ide dopredu a čo má význam. Teším sa, že máme ďalšiu šancu 20. a 21. apríla sa znova stretnúť a pozbudiť sa, potešiť sa, spoločne sa modliť a stráviť príjemný čas v kruhu našich priateľov, aby sme sa mohli pozbudiť do ďalších dní. Takže príďte a budeme spolu prežívať príjemnú atmosféru na konferencii.